máme mladú pani asistentku, dobrý deň, pýtajte. Máme asistentka z prostredku je svojmu tatinovi Lukášovi Lengerovi, že toto a tati sme dostali. Adam Závacký dostane sám asistentku. A my si povedzme, že s týmto Fordom Fiesta ST ste na... Ešte nejazdili, pravda? Jazdili sme ešte ten prosek. Zaujímavé, ale tá Bogota nie je tak. No tak Herlani sa tiež kedy si jazdili na značke po obranom asfalte a už je tak staré ste. To nám odvádza Lukáš Lengier. Thank you.
Ďakujem.